Tak čo, Hergotovci, páčila sa vám pesnička z chorvátskeho... Grobu. Ale to bolo dobre, teraz to si dobre dal. Čo, mohlo byť, Miška? Áno, páčilo sa mi to, no, boli ťažké tie slova, ale tak nejako som to dala. Výborné. Takže už konečne my môže sme zvyknutí na slovenský grob, víš? To je dobré, vlastne tam tie korene nejaké, nie, Milan. Musím ti pochváliť toho klaviristu konečne. Celý diel, celú reláciu sa snaží. Ale jeho chvália v každej jednej relácii, už ho toľko nechválte. Pozri, ak sa potí. On má s tým problém. Áno, pochválme aj moderátora. Ale vieš, my sme tu dvaja moderátori. Áno, tak jasne. Tak a ty si taký hlavný, on je taký pohlavný. Aha, dobre. To bolo krásne. To bolo dobre. To je lepšie, ako ty si nadviazal na tú prvú súťaž, čo sme išli s Vajcom, hej? Áno, hej. Výborné. Priatelia, ja si myslím, že teda, keď ste boli v tom pokušení, jak som vám slúbil na začiatku, že bude nejaké to vyhodnotené vysvedčenie, tak ja spravím takú menšiu rekapituláciu, že mohli ste získať 14 bodov. Ja sa spýtam, že čo si myslíte, koľko bodov ste získali? Janči? 7? 9? 6, 8? Všetci traja ste boli celkom blízko, Miška to trafila, bolo to 8 bodov, priatelia. Zo 14, ja si myslím, že to je vynikajúce a preto si poďme dať vysvedčenie pre vás, ktoré vám vypíše Stanislav Majster Pavol z Levoče. Adam, dosť si už vykecával, prosím ťa, podaj mi aspoň to vysvedčenie. Jasné, Stanley, ja som pripravený vždy. No. Neboj sa, výborne, pozri som rád, sa. Ešte aj pekne. farbičku som ti nachystal. Krásne, dobre. Takže boli skvelí, ja si myslím. 8 bodov, nezabúdaj, že mám 8 bodov, dobre, priatelia. to je úplne krásne. Taká dvoječka, dobre? Ja ako pedagóg bývalý. Daj hviezdičku k tej dvojke. Aj s hviezdičkou, dobre, dáme takúto krásnu hviezdičku z pokušenia. Kometu takú takže menšiu, Hergotovci, dvojka s hviezdičkou. Ďakujem. Zatliskajte. Vážení diváci, takisto. Aj vy môžete tlieskať doma, presne tak. Sami sebe. Sami sa, čak, a komu chceš tlieskať, Milan, povedz? Krásne, Janko, dovolil by som ti odovzdal. Páči sa, krásne. To je zakázaný symbol. Zakázaný symbol. Môže by si to poťažkať, tak. Ďakujeme krásne, pán školiteľ. Priatelia, a toto bolo z dnešného pokušenia úplne všetko. My sme veľmi radi, že prijali naše pozvanie Hirti a Birdi, čiže Hergotovci a Milan Terný. Čaute, majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Dovidenia.